Čau, tu doktor Freestyle. Nachádzame sa na workoutovom ihrisku. Dnes ti ukážem, čo robím, keď nejazdím na bajku. Poďme na to. Predtým, než si dáme nejaký ten trenál, tak sa musíme vždycky sa zahriať, roztrečovať, aby si sa nezranil a potom môžeš jazdiť jak boss. Takže ideme na to, dáme si menšiu rozcvičku. Na rozcvičenie väčšinou používam expander, je to moderná technológia, high tech. Je to veľmi dobré na to rozcvičenie sa, na zahriatie sa, aby si sa nezranil. Takže takisto začnem s týmto expanderom. Keďže dnešný cvik bude komplexný, tak si zahrajeme chrbát, zahrajeme si prsa, zahrajeme si ramena a ideme na to. Tým, že sa roztrečuješ a tie svaly trošku ponaťahuješ, začne do nich prúdiť krv, sa ti trošku nafúknú, obalia sa ti okolo tvojho tela a začneš mať tú silu na to cvičenie. Expander si dám okolo zad, chytím do dlaní, ako keby som si chcel zaboxovať, tak si ich trošku porozťahujem. Nič zložité, keď aspoň trošku cvičíš na hrazde, robíš nejaké tie kliky, tak by si mal takúto gumu pretlačiť. Snažím sa fúkať vzduch do brucha, aby som spevnil vlastne celý chrbát, aj ten predok, a o to lepšie sa mi bude pracovať s tou gumou. V tomto komplexnom cviku, ktorý budeme robiť, sú dosť dôležité ramena a ich sila. Opäť použijeme expander. OK, takže expander som si dal pod nohy, aby mi to malo kde držať. Takisto ho držím na dlaniach a zahrajeme si ramena tým, že budem robiť tento pohyb. Snažím sa robiť priamo čiaro ten pohyb a nie od tela. Lebo keď to budeš robiť od tela, tak sa budeš trápiť, tak určite si ich môžeš aj poškodiť. Takže snažím sa priamo hore. Komplexný cvik, ktorý si dnes vysvetlíme, má názov Muscle Up. Veľmi obľúbený cvik, veľmi známy cvik, komplexný cvik. Neviem, či si pravák alebo si ľavák. Chytím sa hrazdy do pol tela. Čo spravím? Zavesím sa vlastne na tú hrazdu, ale ešte predtým, než sa takto zavesím, tak zrobím jeden krok dopredu. Buď s ľavou alebo s pravou nohou, čo ti je príjemnejšie, vyskúšaš. Idem dole do poddrepu, ale tú druhú nohu dávam ako keby do pištolového drepu. A z toho pištolového drepu sa budem vystreľovať z tej ľavej nohy a potom sa vyšvihnem cez vlastne zapestia. Chytím sa so zapestiami, jeden krok zrobím dopredu, idem do pištolového drepu a z toho pištolového drepu sa snažím dostať hore na tú hrazdu. Keď sme sa už dostali cez malú hrazdu a dokážeme sa na ňu vyťahnuť, tak prejdeme na veľkú hrazdu. Keď sa chceš vyťahnuť hore nad hrazdu, tak dôležité je, aby tvoje zápestia boli pevné. Keď budeš robiť muscle up s takýmito rukami, že budeš mať ich zavesené smerom dole, tak to bude o to ťažšie pre teba sa dostať hore. Čiže dôležité je svoje zápestia vytrénovať, aby sa dostali do tejto polohy. Pamätáš si, ako som sa rozcvičoval na začiatku s týmto expanderom? Keď ešte sa nedokážeš na hrazde vyťahnuť sám, ale už zvládneš napríklad malú hrazdu, môžeš použiť buď, že si dáš niečo pod nohy a vyskočíš na nejakú strednú hrazdu, alebo môžeš využiť expander. A tento expander ti pomôže s tvojou váhou. Napríklad tento je v rozmedzi od 15 až 20 kg, že ti pomáha. Podľa toho, ako si ho hore ty napneš. Teraz mi ten expander pomáha čo najmenej, ale keď zrobím to, že ho uvoľním a ho rozťahnem, tak ten expander mi pomôže teraz už s 20 kg. Teraz, keď ho dám naspäť, tak mi bude pomáhať približne s 15 kg.
70 kg, teraz mám expander nastavený na 15 kg. Pôjdem si do toho expanderu, buď s jednou nohou, alebo s dvoma. Vyskočím na hrazdu a tým pádom som svoje telo odľahčil o 15 kg. Čiže už nemám 70 kg, ale len 55. Toto bol muscle up z minus 15 kg. Trošku si to rozťahnem, lebo už nevládzem. Dám si to na širšie. Utiahnem, idem dole na nohu. Buď tam vložím jednu, alebo dve. Tak, pôjdem si do toho. A teraz som odľahčený o 20 kg. Menšia rekapitulácia. Začínali sme na hrazde, prešli sme na veľkú hrazdu, položili sme expander, táto guma ti pomôže tomu, aby si sa na tú hrazdu, nad jej úroveň dostal. Ak ťa toto video zaujalo a chcel by si ma podporiť, určite prezdieľaj a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.